Ježiš, to čo sa stalo s tou vodou? Kricinál. Ježišmaria. Jaj, včera pršalo. Nádhera. Je to správne. Som presvedčený, vlastne viem, že existuje množstvo krásnych planét v tomto vesmíre aj v iných vesmíroch. Možno krajších ako táto naša planéta. Ale táto je jedinečná. Mnohí ľudia, ktorí sa trošku venujú ani nie ezoterike, ale majú, ako by som to vysvetlil, širšie vedomie, ma presvedčajú o tom, že sem sme sa dostali za trest. No, nedostali. Sem sme sa dostali práve že za odmenu. A už len to, že sa ma snažia presvedčiť, tak sa mýlia. Skúste si uvedomiť, alebo nastavte sa na človeka, ktorý sa vám snaží na niečo presvedčiť, tak väčšinou ten človek si nastavuje sebe zrkadlo. Nepresvedčia vás, ale presvedčia vlastne samého seba. A táto planéta je tak úžasná, len treba sa naučiť v nej žiť. V prítomnosti. Proste užívať si. Málo kto z vás dokáže reálne žiť túto prítomnosť, tešiť sa, ale nie toxicky, ako mnohí tí mentori a tí preusmevovaní, presladení. Poznám takých ľudí, čo ich stretnem a už z diaľky ma objímajú, boskávajú, usmievajú sa a mi to príde strašne toxické, pretože mám pocit, že je to len obal, že je to len cukrík bombári v krásnom obale. Ak sa naučíte skutočne žiť, prežívať každý okamih, ako napríklad ja tento, idem sem a proste užijem si to a snažím sa dať nejakú energiu, nejaký feedback aj vám cez tieto videá, buď ich beriete alebo neberiete, to mi je už úplne jedno, na to sa tak vysoká vyseriem, tak proste ten život zrazu bude mať úplne inú dimenziu. A hlavne je to o emóciách, je to o tom, aby ste boli citliví k sebe a k druhým ľuďom následne, aby ste sa milovali také, akí ste, ak sa budete milovať vy. Dokážete milovať aj druhých ľudí, to je dôležité. A toto je podľa mňa alfa a omega vo vašom živote. Pokiaľ pochopíte toto a budete sa podľa toho správať, tak život budete mať nádherný. Či už budete vlastniť automobil Tesla, alebo starý Trabant, alebo budete bývať v byte na hypotéku, alebo si postavíte obrovský dom, budete mať kopec iPhoneov, alebo ja neviem, čo budete jazdiť, cestovať na dovolenky na Maledivy a zdieľať fotky, alebo nebudete chodiť nikde, alebo budete chodiť takto ako ja do tejto prírody a užívať si každú sekundu. Každé prebudenie, každé zaspávanie, každú vôňu, každé toto ihličie, ktoré mimochodom je veľmi dobré, to ma naučil jeden môj priateľ, hlavne keď je čerstvé, je božské. Prajem vám to.